Psycho a vítam vás pri mojom 4. videu. Tieto videá som preto stále oblečený, lebo si ich pretáčam. Mám chvíľku času a nemusím gambliť vodko. Gambler! No, tak chvíľku si ich pretáčam, kým príde Abi na to. Ale nie, vie, volal som jej do roboty, že či mi nedá počítač. Tak, toto video je zamerané tiež na Tetrarcha a toto video nazvem Tetrarch Král hory, lebo teda Král kopca. Tento kopec asi nepriateľ nechcel obsadiť, alebo čo. Nikto tam nešiel a ja som tam bol ako prvý. Potom tam ešte niektorí, ale tí tam pochcípali. No poď, no. Však uvidíte. Zás mám takú istú výbavu, ja si väčšinou výbavu nevením, iba keď fakt je tam potrebná že napríklad si dám nejaký hasičák, čo mám T-34 prémiový 8-nový tank, 8 úrovne, teda nie 8-nový, ale 8 úrovne, tak na tom tanku mám nie normálny hasičák, ale automaticky, lebo hasičákov mám veľa a zbytočné sú mi. Aby som ich predával, tak som ich hen tak mám aspoň, aby som zarobil, tak ich mám hen tak. By som nemusel, 3000 je málo, ale tak ja to potrebujem, keď ma hneď zapalia, tak aby som sa uhasil. Preto to Král hory, lebo proste mi tu budú chodiť a nebudú si ma vôbec všímať. 8 kg a nejak 800 damage. Hneď som používal ten, že vystrelím a idem hneď na druhého. Prepačte za ten grass mod, ale v sniper mode grass mod, ale mne sa to tak páči. Tak to je jedno, mohol by som to zmeniť, ale nejak sa mi to moc nechce, ani na to nemám čas. Ale do replayu by som mohol. No, tu som ho netrafil a teraz ho trafím, lebo vyšiel na mňa mieriť. Tam je T60, aj na to budem strieľať. Mi tuším stýlnú. A nie. T18. Lahôdka pre mňa z boku aj spredu, lebo s týmto penetráciou 64 prestrelím kdekoľvek. Ding! Asi som mu to dal do mantletu, no. Vyhol som sa. Aj teraz som mu to išiel dolu. Tu ešte ich bude dosť, čo dám. Mám 540 damage a 5 kg. Čo je okom v pohode, nie? Psycho. Ale tak v pohode to není, lebo predsa len ešte nemám stále 6 kg, až teraz budem mať. Boom jedna a boom druhá. Daj mu druhú. Skoro som ho trafil, ale tak čo už. No načítaj sa. Nestihol som, T18 ho one-shotla. Zišiel som z hory, z môjho obľúbeného miesta s Tetrarchom od tejto bitky. Lebo takú krásnu bitku na Tetrarchovi som si nedal. Prakticky ešte mám plné životy. Opravil som si pásy, lebo nebudem čakať, som si dal ešte nejaké poškodenie. 8 kg, mám 6 kg zatiaľ, budem mať 8. Oni prakticky vyhrali mesto, ale ešte ho nevyhrali. Tu jeden chcipne a tu bude T26, ktorú bude na mňa mieriť a dá mi tuším jednu. Áno, jednu. Goldom, prečo nie? Goldom, áno. GG. 7 kg. Celkom pekne, že? No, je to celkom pekné. Ale stále. Ešte si môžem dať 9 kg. Toto je žiadne ocenenie, ale však 9 kg, prečo nie? No, tak idem si pre tých dvoch, čo sú tu na. Čo sú, boha, lagy. Čo sú tu na. Neviem prečo strieľajú po sebe vlastní, ale tak nevadí. A ten 7 combat car tiež neviem čo urobil. Dvaja do mňa narazili z boku, ako keby chceli ma zgangbangovať, ale to čo už. What else? Vidíte nejaký Pepik Chris je modrý a strieľa do vlastných, vidíte. Ha? Modrý. Pritom je červený a chce byť modrý. Tento kill bude tuším môj. Yes, das ist mein kill. Ach ja. 8 kg. 8 kills. Samuel. 0-0-0. Ukážeme si na tabulku. To bude zase dlho trvať. Ak by ste sa čudovali, hento Rado Vojtas, hráva to aj môj ocino.
On to hráva tak po večeroch, čiže preto tam je on zalogovaný a nie ja. Tak, druhý týr. No, tuto bolo. Výsledky bitvy. Mohol som mať síce aj toho veľkú ráž, ale nedopriali mi to spojenci. Dosť damage mi ukradli a kľudne by som si dal v pohode. Takže Ace Tanker už som mal predtým, ale dal mi znova Váločník a 853 1054 skúsenosti, to je lahoda na to, že to je druhý týr, tak týmto už by som mal keby som ho mal úplne v stoku a nič na ňom nemám, tak si ho za 1054 skúsenosti vyskovám plus ešte premium. Čiže 1581 a 1106 za úroveň prémiového vozidla. Fakt. Nerozumiem. No nevadí. Ešte za prémkové vozidlo, že to je. Tak preto mi dalo viac skúseností. Dobre, ďakujem, že ste to video pozerali a čau.